platforme Personeo. V tomto videu vám predstavím, ako vyčítať dôležité a zaujímavé dáta z vašej štatistiky hrania. Takže keď chcete vidieť sumárne dáta a priebeh toho, ako sa buď zlepšujete alebo nezlepšujete, kliknite na výber Analytics v ľavom menu. No a pre jednotlivého usera, teda usera s oprávnením len používateľ, už tu budete mať prednastavené meno, tak ako to mám teraz práve nastavené ja. Máte možnosť vybrať si z rolových hier. Tie rolové hry sú usporiadané podľa balíkov, v ktorých sú. Máte možnosť nastaviť si, za aké obdobie budete sledovať váš výkon, v akej granularite. Tak si to poďme ukázať. Ja teda už som si dopredu pripravil, viem, že tu je jedna rolová hra, ktorú vám chcem ukázať. V balíku Customer Success nácvik existuje rolová hra, ktorá sa volá Customer Success nácvik. To je kopec iných rolových hier, skrátka ich tu veľmi veľa. A tie nezaradené v balíkoch tie nájdete v položke Other. Takže toto sú posledné 3 mesiace, ale môžem si vybrať aj môj vlastný rozsah. Ja tam nechám tie 3 mesiace. A teraz, či to chcem za tie 3 mesiace sledovať po dňoch alebo po týždňoch. Intraday to sú konkrétne behy v rámci jedného dňa. Ja to nechávam na tie týždne. No, tak v tomto prvom dashboarde sa mi ukazuje, že som za to obdobie z tejto konkrétnej rolovky zahral 3 razy. Toto je moje priemerné skóre, ktoré teda v 51 zo 100 bodov a 2,5 boda z 5 bodov a že som sumáre strávil na týchto 3 pokusoch 50 minút. Keď sa teraz pozrieme na tzv. Chart view a pozeráme sa na skóre, lenže tuto to pozerám na týždňovej granularite, preto mi to sem dalo 1 bod. Evidentne som tie pokusy mal v jednom týždni a tu už je to trošku lepšie, lebo tu vidíme, že som mal jeden pokus 12. apríla a druhý pokus, alebo možno 2 pokusy 15. apríla. Tak isto sa môžeme pozrieť na čas. Tak to bolo takto, ktorých som strávil, a teda počet behov. Tie vyzerali takto. No a keď sa pozriem na toto mám znázornené graficky a keď kliknem na položku Table, tak to budem vidieť aj v tabuľke. No tak v tomto prípade musím veľmi, veľmi hlboko scrollovať, takže tu by sa asi hodilo viac tie týždne mať napísané. Takže viem, že v tomto týždni koľko som nahral, aké skóre. Keď sa chcem pozrieť na čas, ktorý som tam strávil, tak sa mi ukáže tiež takto. Alebo počet tých behov. Viem, že v tom týždni som to zahral 3-krát. No a to, čo mňa bude zaujímať preto, aby som pochopil, ako sa zlepšujem, je toto. To znamená tie kritéria. Pre každý z tých behov tu mám znázornené kategórie. Príprava a nastavenie agendy, zisťovanie súčasného stavu spolupráce. To sú tie kategórie, ktoré nájdete vo feedbacku. Vo feedbacku sa vám ukážu s detailným popisom. Ten detailný popis tuto neuvidíte, ale uvidíte tú sumárnu informáciu. Prvé kritérium, to je druhé kritérium a tak ďalej. No a ja teda vidím, že v prvom kritériu som na prvýkrát, keď som to hral prvýkrát, neúspel, ale potom som už 2-krát úspel. Super, tak chcem, aby to vyzeralo. Takisto v druhom kritériu, v tom treťom som úspel až na tretí pokus, fajn, ale to je dobré. No a čo sa týka tej druhej kategórie, zisťovanie súčasného stavu spolupráce, tak tu mi evidentne to kritérium nejak nejde. Nevedel som ho, potom som ho dal, potom som ho zase nevedel. To isté s tou identifikáciou.
Na, na toto by sa ešte bolo treba zamerať. Hej? Na tieto kritéria popracovať. A tak ďalej, a tak ďalej. Keď tuto mám tie zelené fajky, tak to som spokojný. Samozrejme po 3 pokusoch ťažko povedať, či by som vedel tú konverzáciu za akýchkoľvek okolností zahrať uspokojivo, ale nejaké trendy tu odsledovať môžem. A ešte mám jeden pohľad na štatistiku, ktorá sa mi ukáže, keď preklikám na chart. A tu je tzv. Performance breakdown. Takže opäť v balíku, ktorý sa volá Customer Sales nácvik, nájdem tú rolovku. Som tu jediný účastník a toto sú tie kategórie, ktoré sa v tom balíku nachádzajú. Je ich 1, 2, 3, 4, 5, 6 a každá kategória má svoje kritéria. Tie sú tu pomenované. To, čo vidím v tejto štatistike, je sumár za všetky 3 behy, alebo teda za to sledované obdobie a za všetky behy, ktoré sú v tom období. Takže toto číslo je priemer. V tomto momente som na priemere takomto a indície sú čokoľvek do 65 je červené. To vidíte tu. 30, 53. Čokoľvek nad 65 je takéto žlté a čokoľvek nad 80, a to tu nemám, to vám tu teraz neukážem, je zelené. To je OK. To je v prípade indície týchto čísel a týchto čiar. Takže ja si tu vlastne viem veľmi pekne zistiť, ako som na tom celkovo s ktorýmkoľvek kritériom a s ktoroukoľvek kategóriou. No a ešte samozrejme je tu možnosť exportovať. Momentálne sa mi toto, čo som si práve vyklikal, selektoval, uložilo do excelovského súboru a prípadne aj porovnať s predchádzajúcou periódou. Štatistika a analytika na Personeu.